Takže cirka o tej 13:15, o 13:45 po obede som bola upovedomená mestskou políciou, že nám vyteká voda zo školy. Takže som hneď prišla do školy a zistila som, že v 9. B triede je plne pustená točka v umývadle. Takže nevieme, budeme zisťovať. Zavolali sme hasičov, aby nám odčerpali čo najviac vody, čo sa dá. A budeme zisťovať, teda, či to bolo úmyselné poškodenie zo strany žiakov, alebo či to bolo zanedbanie zo strany pani upratovačky. V čase asi 13:12 volal Ladislav Benda, že sa schoval pred dažďom na ulici Komenskej pri škole a kde teda videl, ako tečie z objektu voda po schodoch. Tak sme dali objekt odkodovať, zavolali sme osoby kontaktné, ktoré to majú na starosti a privolala sa hliadka štátnej polície, privolala sa hasičský zbor, ktorý vlastne odstraňoval všetky škody spôsobené. Peter, vieš čo, mohol by si sem zavolať aj štátnych policajtov, lebo je tu aj pani riaditeľka, teda, že by sa s nimi dojednala, či to není aj trestné čin, že by dali trestné oznámenie na zatiaľ neznámeho páchateľa, tak nech sa dojedú štátni, poprípade aj technik. Škoda vysokého rozsahu. Lebo to je všetko vytopené, celá budova, to je vysoká škoda. A či to len niekto zabudol, to pochybujem, lebo to neišlo nejako, že slabúčko, že by to tieklo, to išlo dosť silno, tá voda bola pustená.